ovce, skandujte s nami. Je to naša hymna, ktorá lieči naše rany. S našimi fanúšikmi sa necítime sami. Pribúda nám energia a strácame zábrany. Dobre, Freďa, ešte. Nevadí. Jeden oproti. Akože my proti žolociam máme vždy nejaký syndrom. Čo máme natrénované, neviem proti žolociam nikdy akože preniesť na ten trávnik. Nakoniec to vyšlo, máme toho viacej trénované, preto žolce iba 2 roky majú toto mužstvo. My už tých 6-7 hráčov máme takých, čo 4 roky v podstate trénujú, tak asi to bude možné. To bol ťažký zápas, náš žiarský mužstva to bol ťažký zápas, lebo obidvaja hrali taký agresívny fotbal. Ale Skladina si zaslúžila tie 3 body, lebo... Ale aj želodce dneska dobre hrali. Prvý polčas bol výborný. Dali sme 2 góly, ale druhý polčas to už išlo dole s nami. Veľa hráčov stracalo aj kondičku. A medzi nimi som bola aj ja. Aj zbytočné fauly boli, kvôli ktorým sme dostávali góly. Na budúci rok dúfam, že vyhráme. Tak nálada bola určite sklamanie z toho zápasu, že sme nevedeli si vytvoriť tú šancu a dať gól. Ale myslím si, že žiaci odviedli veľmi dobrú prácu. Druhý polčas bolo vidno, že nás zatlačili dosť Skladinčania, ale snažili sme sa odolávať, ale nepodarilo sa nám to. Sila srdce, želodce, skandujte s nami. Je to naša hymna, ktorá lieči naše rany. S našimi fanúšikmi sa necítime sami. Pribúda